Telefonát od kuriéra, že je konečne tu aj s tvojim balíčkom, je niekedy ako bálzam na dušu a niekedy ako kopanec do hlavy. Nakupovanie online je magická vec. Sedíš doma, máš čarovnú kartičku a vyberáš si z nekonečnej ponuky veci. Ako všetko, však má aj svoje rizika. Veci si nemôžeš vopred pozrieť, vyskúšať a nie každý predajca je seriózny. A niekedy sa zdá, že tvoj balík namiesto pokojnej prepravy autom hádzali z 12. poschodia a skákalo po ňom stádo slonov. Ak chceš vedieť, na čo máš právo pri nakupovaní online, čo je 8 pravidel bezpečného nakupovania a čo robiť, keď nastanú problémy, pozri si toto video. Tak, poďme zmudrieť. Pokiaľ si ešte nevidel prvý diel o tom, ako veci reklamovať a aké máš práva ako spotrebiteľ, link nájdeš v popise. Poďme teda na to. Online nakupovanie je rajom pre nerozhodných. Máš totiž právo odstúpiť od zmluvy bez udania dôvodu až do 14 dní. A to dokonca až odkedy ti tovar príde. Odstúpiť od nej môžeš aj hneď, nemusíš teda čakať na doručenie tovaru. Napríklad keď si objednáš tričko, ale o 5 minút také isté uvidíš na otravnej spolužiačke. Skrátka, život je plný nepredvídateľných situácií a preto sa ťa 2 týždne nikto nebude nič pýtať. Ale nie je žiadnym hrdinstvom objednávať si veci a následne objednávky rušiť alebo nepreberať. Greta Thunberg, viete o tých zbytočných emisiách, z dopravy povedala svoje. Okrem toho sa ti môže stať, že si objednáš niečo, čo patrí medzi výnimky a teda nemáš právo od takejto zmluvy odstúpiť. Ide napríklad o veci na mieru, rozbalené DVDčka, rozbalenú spodnú bielizeň či stravovacie služby. No a ešte potraviny. Fakt ich neskúšaj vracať po 2 týždňoch bez udania dôvodu. Jedine, že by to bol hambač z fast foodu. Tie sa zjavne dajú vrátiť aj po 10 rokoch, skoro nepoškodené. To, že si to rozmyslel a chceš odstúpiť od zmluvy, musíš predávajúcemu oznámiť. Ten zas musí mať na webe formulár, cez ktorý tak môžeš urobiť, ale stačí mu aj napísať e-mail. V tom napíš, že odstupuješ od zmluvy a aké je jej číslo. To sa väčšinou zhoduje s číslom objednávky. Uveď tam aj dátum jej uzatvorenia, svoje údaje a čo chceš vlastne vrátiť. Samozrejme, tovar musíš vrátiť predávajúcemu. Ty máš zás nárok na to, aby ti peniaze vrátil rovnakým spôsobom, aký si použil pri svojej platbe. Určite sa chceš pri nákupe online vyhnúť zbytočným problémom. Ty ich máš na pleciach aj tak viac než dosť. Preto by si mal dodržiavať týchto 8 pravidel bezpečného online nákupu. Hľadaj referencie daného e-shopu. Pred prvým nákupom na e-shope si ho over na Google a na sociálnych sieťach. Sleduj recenzie ostatných zákazníkov alebo to, či si vôbec niekto už niečo z tohto e-shopu kúpil. Existujú aj rôzne hodnotiace portály, ktoré ti poradia, či je predajca dôveryhodný. Hľadaj kontaktné informácie. Každý e-shop by mal mať na svojej stránke uvedenú firmu predávajúceho, jeho sídlo, IČO a kontaktné informácie, najmä telefónne číslo. Ak je uvedený len kontakt na PO Box, takáto informácia je nedostatočná a preto podozrivá. Pozor na zahraničné e-shopy. Aj keď sú pravidlá ochrany spotrebiteľa rovnaké v celej Európskej únii a v Norsku, Švajčiarsku či na Islande, môže sa e-shop ako európsky iba tváriť. Na takýto obchod sa nevzťahujú práva garantované Európskou úniou. Navyše ti hrozí dlhé čakanie, platenie cla, DPH a vysoké náklady na spätné zaslanie tovaru. Takisto som počul, že poplatky za telefonát do, čo ja viem, Zimbabwe sú pomerne vysoké. Nedajte sa! Tak ako Nikoline selfiečka, ani fotky tovaru vždy nezodpovedajú realite. Môžu byť príliš upravené a lákavé a cena tovaru neobvykle nízka. Na internete dnes existuje veľa spôsobov, ako porovnať cenu alebo získať ďalšie informácie či fotografie výrobku. Poriadne si prečítaj obchodné, dodacie, reklamačné a platobné podmienky a podmienky odstúpenia od zmluvy. Áno, všetko to, čo automaticky odklikávaš, že si čítal a súhlasíš, a nech ťas pritom predáš obe svoje obličky. Pri kúpe použitého tovaru od iných ľudí ti zas odporúčam platbu na dobierku. Nakupuj zo svojho počítača alebo telefónu. Počas platobných transakcií zadávaš dosť citlivé údaje. Pokiaľ to nie je nutné, nevyplňaj ich na žiadnom cudzom zariadení. Pri platbách kartou si dávaj pozor, ako vyzerá platobný portál a či je bezpečný. O tom som ale oveľa viac hovoril v tomto videu. Odlož si všetky doklady. A to najmä objednávku, jej potvrdenie, faktúru a záručný list. Zísť sa ti môžu aj zmluvné podmienky alebo tvoja komunikácia s predávajúcim. Podmienky zverejnené na webe sa totiž môžu meniť, pre teba ale platia tie, ktoré boli aktuálne v čase nákupu.
poriadne skontroluj zásielku pri prevzatí a tovar po jeho rozbalení. Poškodenú zásielku nepreberaj, alebo s dopravcom hneď spíš reklamáciu. Nepríjmi ani zásielku, kde je dobierková cena vyššia ako pri objednávke. Pri skúšaní tovar nezašpiň, nepoškoď a samozrejme neodstrihni visačky. Ak sa to náhodou stane, aj tak máš právo od zmluvy odstúpiť a tovar vrátiť, ale predávajúci ti môže vrátiť len časť ceny. Vďaka týmto 8 pravidlám by si sa mal vyhnúť väčšine problémov. Ale určite poznáš svoje šťastičko, vždy ti nachystá nejaké to prekvapenie. Pozrime sa teda na to, čo robiť, keď nastane problém. Z e-shopu mi prišiel iný tovar ako mal a platil som vopred. V prípade iného tovaru máš právo ho reklamovať a žiadať nielen vrátenie peňazí za výrobok a jeho dopravu k tebe, ale aj úhradu nákladov na vrátenie tovaru predávajúcemu. To isté platí aj pri poškodenom tovare. Nezabudni ale, že pri poškodenom tovare má predávajúci právo najskôr ho opraviť. Ak ho už vôbec nechceš, do 14 dní môžeš tovar vrátiť. Doprava výrazne mešká. Predávajúci je povinný ťa jasne a zrozumiteľne informovať o lehote, do ktorej sa zaväzuje dodať ti tovar. Ak v lehote nedorazí, môžeš od zmluvy odstúpiť. Akurát to musíš predávajúcemu oznámiť. Z e-shopu mi rozdelili objednávku na dve časti a poštovné musím zaplatiť dvakrát. Ešte predtým, ako odošleš svoju objednávku, musíš vedieť všetko o dodacích podmienkach a celkovej cene tovaru. Teda aj o nákladoch na dopravu, poštovné alebo bálne. Pokiaľ zistíš, že je v cene poštovné započítané dvakrát a nesúhlasíš tým, nič neobjednávaj a napíš predajcovi. Ale slušne. Prišla mi len časť objednávky. Tu platí šokujúco to isté. Ešte pred uzatvorením zmluvy musíš vedieť všetko o dodaní a termínoch. Je teda možné, že ťa predajca informuje o tom, že tovar bude dodávať po častiach a odoslaním objednávky s týmto postupom súhlasíš. Po reklamácii mi nechcú vrátiť peniaze, ale voucher. Ako sme hovorili v predchádzajúcom videu, plnú kúpnu cenu ti musia vrátiť len v prípade, že sa vada vyskytla opakovane, vád je viac alebo ide o neodstraniteľnú vadu, alebo ešte keď tovar vrátiš do 14 dní. Predávajúci ti nemôže vrátiť namiesto peňazí poukážku alebo kredit na zákazníckej karte. Najlepšie taký, ktorý môžeš použiť do výšky 10% hodnoty nákupu a najneskôr do jedného týždňa. Každý štvrtok a ešte neviem kedy. Jedlo z donášky, ktoré mi prišlo, je studené alebo pokazené. Potraviny musia spĺňať prísne hygienické pravidlá. Podávanie pokazeného jedla je teda v rozpore so zákonom. A zdravím. V prvom rade takéto jedlo prestaň jesť, ale dúfam, že na túto radu si moje video nepotreboval. Hneď potom kontaktuj predávajúceho a postupuj ako pri reklamácii. Daj si pozor na to, že peniaze ti musí vrátiť priamo predávajúci, nie donášková spoločnosť. Ak je jedlo studené, je situácia trochu iná, pretože pri donáške sa počíta s tým, že môže vychladnúť. Čo však môžeš reklamovať, je napríklad nedodržanie času, do ktorého ti malo byť jedlo doručené. Po skončení skúšobnej verzie služby mi bez upozornenia stiahli peniaze z karty. Dnes je už bežné, že pri odosielaní objednávky dávaš súhlas s tým, že po skončení skúšobnej verzie ti bude z karty stiahnutá cena za mesačné alebo dokonca ročné predplatné. Tento súhlas môžeš kedykoľvek v priebehu skúšobného obdobia odvolať a automatickú platbu zrušiť. Ak tak neurobíš a s týmto postupom si súhlasil pri objednávke, máš bohužiaľ smolu. Na budúce si tie podmienky už asi určite prečítaš. Zaplatil som za tovar kartou, ale stiahlo mi viac peňazí ako malo. Zvýšeniu sumy môže dôjsť v dôsledku kurzového rozdielu alebo dodatočných poplatkov banke. Ak máš ale pocit, že ti niekto zneužil kartu, kontaktuj čím skôr svoju banku a zisti, čo je vo veci. Dúfam, že som ti trochu pomohol k tomu, aby si sa z príchodu kuriéra vždy len tešil. V popise nájdeš kvíz, v ktorom sa otestuješ, či sa nenecháš oklamať pri nakupovaní online. Daj subscribe tomuto kanálu a objav každý týždeň niečo nové. Maj sa krásne a do zmudrenia. Toto video si mohol pozerať aj vďaka online magazínu hashtag.sk, kde nájdeš množstvo ďalších zaujímavých informácií, kvízov alebo rozhovorov.